Čaute, tu je Liderman. Dnes budem opäť natáčať s Mišom. Zatiaľ nevieme, čo budeme natáčať, ale pokúsime sa urobiť niečo celkom super. Skúsime vybrať nejaký svet, čo by sme si dali. Ja rozmýšľam nad tým, že by sme si mohli dať jeden z mojich obľúbených svetov. No. Dedina. Je to vlastne na báze toho, že je to dedina, ktorá je technicky nie až tak normálna dedina. Táto dedina je totižto troška viac postavená na hubách. Tak asi tak nejak. Muchotrávka, to už sa dá dostať zo zeme až troška vyššie. A už sa asi pripojil aj Mišo. Tuto máme klasické padacie dvere. Kde sa nachádza? Sa niekde úplne inde. Spalo ma to nevie inde, ale... Aha, no tak nevadí, tak ja vám asi ukážem zatiaľ túto dedinu, kým Mišo si asi pozrie niečo iné. A bude to len taká chvíľka. Klasické domy, postavané lamy, piano. Takže tak nejak. Piano, všetci vieme, ako sa robí. No, neviem, čo viac by som tu mal dodať. Asi dáme iný svet, lebo Mišo sa tu nemôže pripojiť, tak idem dať iný svet. A budete vidieť viac svetov v jednom videu. Takže môžeme toto video. Či toto, bože, tento svet. A skúsime dať niečo, kde by sme sa mohli nájsť aj. Riešolandiu. Neviem, tak nad tým ešte rozmýšľam, vieš, že no. Tak dávaj. Ty. Exodus či Rišolandia? Riešolandia. Ale Rišolandia je shit, dám lol. Tam sú tiež secret bunkre. Takže natočíme ešte asi jedno video tak zmiešané secret bunkre, celý Minecraft. Ups, Minecraft sa zastavil. Nevadí. Stop, dáme... Stop, vystrihni to. GG. Dáme asi ešte jednu časť skôr takých secret bunkrov, aj keď bude to zaujímavá časť podľa mňa. No... Začneme asi tak niekde tu. V poslednej dobe som to dosť upravoval na to, aby tie kolenice boli troška rýchlejšie. Zvezieme sa najprv na horskej dráhe, alebo ideme hľadať rovno secret bunkra? No, neviem. Hneď prvý secret bunker. 3 kotle, čo tak medzi neskočiť? No tak. Tak to bolo trápne. Dobre, nevadí. Aj tak sme sa sem proste dostali, to bola pointa toho celého. Tak, tuto máme nejakú spoločenskú miestnosť. A tak ďalej. Spálňu, detskú izbu, dokopy. A keď pôjdeme troška viac vyššie, niekde sem, tak tu je kuchyňa a podobné veci. Ale problém, keby náhodou pohltil svet láva, ako by sme sa odtiaľto dostali? Keby tá sopka začala vrieť, ešte že máme aj menšie východisko. No, čo tak?
obraz. Veľmi zaujímavá vec. Čo tak cez neho prejsť? Akurát, že je asi zavretý. Nie. Dobre, to som rád. A vlastne je to dvojobraz. Kde vlastne? No, my sme tuto. Dobre. Kde by tak mohol byť ďalší bunker? Ťažká otázka, aj keď sa na ňu dosť ľahko odpovedá. Čo tak? Na nejakom mieste, kde by moc veľa ľudí nevedelo nájsť. Tak nevadí. Aha. Proste vám takto poviem. Je to pod vodou, tam tá vec, čo tak svietí. A ešte pod tou vecou je jeden bunker, takže ten môžem ukázať niekedy v ďalšej časti. Ale potom mám ešte jeden bunker, ale to je už iba taký šiťacký, ktorý každý uvidí. A to je teda v strome. Dúfam, že sa vám video páčilo. Zanechajte like, komentár alebo dajte odber, ak si na to trúfate. A aj tuto pre Miša dajte niečo. Že dajte mu vodu, dajte mu jesť. Na mojom kanáli dajte. Presne, jemu to bude chutiť. A no čo, tak asi ešte natočíme jedno video, keď nám to takto dneska ide. Čo, Mišo? Inak hovoríš, si si to neuvedomil. Nevykončí série. Tak to máš perfektné, Miško. No dobre, tak asi toto video budeme musieť ukončiť a ešte sa pokúsime dať jednu časť. Tak ideme ju Dneska. teraz natočiť. Aj keď ešte rozmýšľam nad troška coolovejším záverom. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, alebo keď budete dobrí aj komentár, všetko pomôže a budeme z toho aj s Mišom radi, že Mišo? Áno. Ak mi dáte výsluch. Ak mi dáte... Nie. Dobre, tak čaute. Ešte jedno natočíme. Čus. Tak, ak sa vám videa páči.